armádny štýl alebo lovecký štýl založenia ohňa. Potrebujeme k tomu takýto drôt, toto je zhruba 1,5 m. To je konkrétne oceľový. Na konci takéto rúčky, môže byť medený alebo akýkoľvek. Zhruba takáto hrúbka, asi najhrubší. Čím tenší, tým lepšie ho zahrejeme, ale môže sa predrhnúť. V podstate základ je takáto metlička, dáme dole, ktorá drží na takomto hrubšom suchom konári, ktorý je ešte trošku naštiepaný na malé pilinky tu okolo. Tuto je kameň vlastne, tu je suché drevo. Potrebujeme samozrejme k tomu bušný prach, ktorý už je vybraný z nábojníc, ale polovníci a vojaci, alebo keď je nejaký konflikt, tak určite sa k nejakým nábojom dostanete. Ale tak preto sa to volá armádny oheň alebo lovecký, lebo tí majú vždy pri sebe náboje, ktoré možno elaborovať a získať z toho bušný prach. A plus ešte vlastne budeme týmto drôtom trieť o toto suché drevo, ktoré je položené na kameni, aby nám lepšie držalo. A tu ešte dole je spravená taká hra na vybranie, aby sa negúlalo, aby držalo pevne. A toto je taká drážka na ten drôt, že budeme tady ťahať. Zahrejeme drôt, priložíme tomu pušnému prachu a malo by to pekne začať horieť. Pušný prach už je na mieste, na tej podložke. A chvíľu to zapálime. Som to ukázal trošku detailne, tak som dal trochu pušného prachu na tú plechovku.